Mám tu takú knihu svoju, ktoré mi môj vzácný vydavateľ Juraj Kuniak, aj Erik Jakub Roch a Rudo Jurolek pripravili tak, že je to vo výbere kolegu básnika. A veľmi ma potešili, že dali na obálku moju fotografiu, keď som mala 20 rokov. Takže môže sa každý pozrieť aj na to, že ako to vlastne bolo v roku 1962. Plentrum 6. Dívajte sa dobre, lebo zanedlho všetko zmizne. Paul Cézanne. V tomto otrhnutom a darovanom kvete v rastlinnej záhrade osienená slivka, dýchanie hrozná, ľahunké úponky stínajú svetlo pre seba, tuhý nevedomý boj koreňov, na oblohe biela zrazená čiara, pravidelný hukot lietadiel, v noci prerušované blikanie, hviezdna záhrada, rastúca v tieňoch sna, moja kóta 66, dnes o pol 9. 1. septembra rozmaznávam tento večer rozťahujúci slivkovo-modrú až po vonkajšie sklo okna, pod ktorým praskajú rozviaté semená letničiek. Som vo svojom kruhu, za mnou suchý august, akoby napnutý luk s leskom výstrelu. Ó, poraď si s tým, keď klesá hladina spodnej vody a tvoje rastliny v nepohnutom ráne trvajú. Stalaktity v jaskinnej záhrade. Neskoré šťastie zdýchania. Všetko môže kedykoľvek zaniknúť. Raz som napísala do svojej vlastnej básne niečo také o písaní a neviem, možno to vystihlo to celé moje písanie, že napísať báseň znamená stavať si dovnútra ešte jedno telo. To znamená žiť s tou básňou v súlade, v súzvuku. Byť určite každý z nás pozná taký stav, keď sa nám zdá, že sme v súzvuku so všetkým, s vesmírom, s ľuďmi, s tým, čo je okolo nás. A stav básne by pre mňa mal byť takýto. Viem si povedať, Mila, dnes musíš preložiť 5 básní z nemčiny, alebo z angličtiny, alebo z maďarčiny do slovenčiny, a to je akože práca. Ale neviem si povedať, že teraz napíšem báseň a koľko toho bude, alebo ako to bude. Musím byť trpezlivá a čakať, či tá báseň príde. To prichádza v takých, by som povedala interval, niekedy to potom, takže také 2 týždne to trvá, že napíšem aj polovicu knihy, potom 3 mesiace nič a už som potom taká nepokojná, keď nepíšem a vtedy chodím po dome a volám to, že hniezdenie. Akože ako vtáčik zbieram si, pozerám sa do zásuviek, vyberám staré denníky, staré fotografie, mamine listy, listy milencov, priateľov, manžela, detí. Môže sa stať vtedy, že prečítam 1-2 slova a naskočí toto zjavenie, to prichádza a bude z toho báseň. A možno len tak si čítam, alebo len tak pracujem v záhrade. To je tiež veľmi dobré, príprava veľmi dobrá. Strihám ruže, alebo veľmi rada sa dotýkam zeme, koreňov, rastliniek. Takže aj včera ešte, už mi dúfam nevoňajú ruky, som práve trhala burinu okolo paradajek, rajčat. A oni majú takú veľmi úžasnú, naozaj takú rajskú vôňu. Takže som mala ruky úplne zelenohnedé od toho. A to je zase taká
druhá strana poézie, že z tej transcendencie, z toho duchovného, duševného, vysokého, potrebujem sa aj trošku spojiť so zemou. Nebojím sa zašpiniť si ruky. Takže taká príprava na to básnenie. Niet krajšieho a lepšieho pocitu ešte, keď viete to šťastie preniesť aj na druhých. A to sa mi možno niekedy darí a vtedy to šťastie je také, by som to povedala, že šťastie na druhu. Môj starý otec maďarský mal kukuričné pole a 79-ročný, toľko, koľko mám ja teraz, zomrel s motykou v ruke pri okopávaní tej kukurice, čiže svojho pola. A ja si to tak predstavujem romanticky strašne, že by som eventuálne mohla tiež odtiaľto odísť tak, že by som predsa len ešte písala. Takže tá myšlienka je taká, by som povedala, také trošku chlácholenie samej seba, že dobré, musíš to vydržať, keď tá báseň nie je. Ale niekde vo mne je vždycky taká nádej, že áno, áno, že čo keď ešte príde. Kolega básnik, slovenský vynikajúci Jozef Mihalkovič, raz som sa s ním stretla a mala som také ťažšie životné obdobie. A sedeli sme v autobuse, cestovali sme do Bratislavy a sa tak na mňa pozrel, keď som mu povedala, že aké mám problémy, a hovorí mi: Mila, vždy musíš mať pootvorené dvere do zázraku. A myslím, že to nie len do života, ale aj do básne.